Na základnej škole Duklianska sa opäť stretlo množstvo šikovných matematikov. V dňoch 29. až 30. marca sa stretlo v školských triedach celkovo 237 žiakov z 11 základných škôl v okrese a z gymnázia Janka Jesenského. 33. ročník okresného kola Pythagoriády otvoril prednosta spoločného školského úradu Michal Uhrín. Spolu s riaditeľkou centra voľného času Miriam Kiripovskou a riaditeľkou základnej školy Danielou Kučavikovou popriali všetkým riešiteľom veľa šťastia. Šikovní žiaci boli rozdelení do 6 kategórií podľa svojho ročníka. Celá súťaž spočíva v riešení súboru 15 úloh, ktoré treba vyriešiť počas 60 minút. Tými najlepšími v každej kategórii sa napokon stali Michal Krchlík v kategórii P3, Lucia Kajanová kategória P4, Zuzana Valachová kategória P5. V kategórii P6 sa podarili napokon najlepšie riešenia Alexandre Rácikovej a v P7 Martinovi Káčerovi. No a v najstaršej kategórii P8 zvíťazil Marek Borík. Cieľom tejto súťaže je podporovať a prehlbovať vedomosti žiakov v oblasti matematiky a pomáhať im tak nielen byť lepší v škole, ale aj efektívnejšie využívať svoj voľný čas. Väčšina týchto detí sa totiž riešeniu matematických príkladov venuje aj počas oddychu. Víťazom teraz srdečne blahoželáme a ostatným prajeme veľa úspechov, aby to nevzdali pri prvom neúspechu a skúšali v niektorej z ďalších podobných súťaží.